A tu je nejaké morské oko? No, v Javori. Jazierko to je? Čo by začali kopať, ale že keď zistili, že je to morské oko, tak prestali. A voľakú farbu, či čo, že tam dali do tej vody a že to našli v Rumunsku voľade, tú farbu. Aj na Javori bolo tamto voľade, kde sa tie smrečení, tam bolo zase voľako konskvo oko to volali. Rybie oko, ako kon, že má aj bielo oko, lebo čo, tak tam bolo zase takvo, a že to bolo tam dosť hlboko, či ako, tak to chodili pozerať, to boli potom aj z okresu tam pozerať, aj to fotili, aj čo je, ale teraz vám neviem povedať, či je to ešte nažive, alebo či sa to zariaslo voľade, možno by sa tam voľak to aj zadusil. Keď sa otvorí, tak nás zaleje tu voda, lebo... Áno, hovoril. No ale tak voľaká knižka bola, že o 40, či o 400 rokov tá morské oko sa otvorí za Ježovou. A potom nám vraví, ratupé morské oko sa to otvorí a toto všetko zaleje. No a dosiaľ som dožila 72 rokov, ešte nič nelialo sa. Z neba tie prší dole z oblakov. Zaujímavé. No, ja som to počula. To je nejaká povesť, nie stará? No, že čo čítal tú knižku, že o 400 rokov, no ale to vie, keľko už rokov prešlo, či už sa to neblíži. No, tak všetci idú za Ježovou a to nás zaleje. No.